Lekcia 205. Nie som telo. Som slobodný. Som stále taký, akého ma Boh stvoril. Chcem Boží kľud. Chcem pokoj Boží. Pokoj Boží je všetko, čo chcem. Pokoj Boží je môj jediný cieľ. Zámer celého môjho života. V tomto svete. Cieľ, o ktorý usilujem. Môj účel, moje poslanie, môj život. Zatiaľ, čo zotrvávam tam, kde nie som doma. Nie som telo. Som slobodný. Som stále taký, akého ma Boh stvoril. Boh
Chcem pokoj.
som, telo. Som, slobodný. Som stále, taký, akého ma Boh stvoril. Chcem Boží, kľud. Chcem pokoj. Pokoj Boží je všetko, čo chcem, Pokoj Boží je môj, jediný. Zámer celého môjho života. V tomto svete. O ktorý usilujem. Moje poslanie. Môj život. Zatiaľ. Čo zatrvávam? Kde nie som? Doma. Nie som telo. Som slobodný. Som stále taký. Akého ma Boh stvoril. Koniec lekcie 205.